Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli Superdrive podcastu s názvom Istota za volantom. No ja som veľmi rada, že do dnešnej epizódy prijal pozvanie veľmi špeciálny človek pre mňa, pretože ja si myslím, že máme super spoločné témy. Je to doktor zo záchranky, zároveň zachraňuje nielen teda v záchranke, ale aj v záchranárskom vrtuľníku lieta. No a okrem toho isto vystihuje aj to, že je nadšenec, povedala by som, adrenalinových športov, ako akrobatický pilot, parašutista. No a podľa toho auta, na ktorom viem, že jazdí, dedukujem, že má rád aj šoférovanie. Tak ahoj Mišo, vitaj. Ahoj Ľudská, ďakujem za pozvanie. No a dobre dedukujem to auto. Rád šoferuješ? Ja šoferujem rád, šoferujem veľa. Keďže som začínal ako vodič ja som rozvážal pizzu, proste ja šoferujem od dňa, keď som dostal vodičák. Mal som starú 105 L-kovú, na dopravnej zdravotnej službe som ešte zažil 1203, takú vyhnitú žltú, kde ma chlapci naučili, čo je to medziplyn. To už dnešná mládež netuší. A šoferujem veľa a veľa som šoferoval z povinností, pretože to boli moje služobné povinnosti, robil som profesionálneho vodiča na záchranke, proste to šoferovanie ide so mnou tak ako už okay. V podstate odkedy mám vodičák, ja som dennodenne v aute. A áno, mám také trošku športovejšie auto teraz, čiže mám rád tú kontrolu, mám rád tú silu. Ale zároveň ruka v ruke s tým aj tú zodpovednosť, ktorá s tým ide. Pretože keď máš auto, ktoré má proste veľa koní, tak za dokolku, tak človek by mal aj trošku... Ten medzičlen medzi sedadlom a volantom by mal byť kompatibilný. Hej? Presne. Takže, ale je to veľká radosť, mám to rád a ja mám vo všeobecnosti rád proste takú tú silu, tú energiu. A mať to pod kontrolou. A mať to presne pod tou kontrolou. Že byť taký vedomý v tom, ale to máš ako pri tom lietaní a tak ďalej. Takže áno, je to také spojenie človeka a stroja, ktoré možno, že je aj ťažko verbalizovateľné. Je to proste niečo také, čo keď v sebe človek má, tak si to potom užíva. A ja naozaj, čo sa týka tej jazdy, tak nemusím nutne ani chodiť rýchlo, ale naozaj do toho auta sadneš, vieš, je to Amerika, je to také iné oproti tej Európe, proste ten rozdiel tam je. Veď nadšenci sa aj smejú, že pri takomto aute si kupuješ motor a zvyšok dostávaš gratis. To máš proste k tomu. A keď si do toho sadneš, tak veľakrát, keď ja mám nejaké starosti alebo že nad niečím premýšľam, tak proste už povedzme, napríklad úplne budem konkrétny včera po službe, keď som šiel zo služby, tak ja som sa vyslovene tešil na to, že ráno sadnem do toho auta, stiahnem si okno, zapnem si dobrú hudbu, budem počuť tak trošku, aby som počul, jak bubloce ten motor a proste si užívaš tu jazdu. Ježiš, a nevieš, ako ti rozumiem. A na motorke jazdíš? Už nie, ale každý rok ma to extrémnym spôsobom drása, aby som ako keby zasa stále poškulujem, ale priznám sa, že napriek tomu, čo všetko robím, tak ja som si vyhodnotil tú jazdu na motorke ako v podstate veľmi rizikovú záležitosť, ale úplne rozumiem každému, kto v tom má vášeň. A pre mňa ako pre profesionálneho záchranára je tá motorka skrátka obrovské riziko. A keď si uvedomím, ako veľmi milujem svoj život a tým, že mám akoby iné možnosti, ako si naplniť tú svoju absolútnu slobodu pri tom lietaní, pri tom parašutizme, v tých veciach, ktorým sa venujem, tak to vyhodnocujem tak, že veľmi ma to, stále ma to drása. Teraz kolega si kúpil novú motorku a hneď už som to obzeral, hovorím, koľko to stálo, počúvaj, to je asi si to no. Ale mám to tak, že som to proste dal do tej poličky, že dobre, uvidíme, ale som to tak vyhodnotil. A keď už, ale zase sa bavíme o tých rizikách, veľmi, veľmi by ma lákalo a ja si myslím, že skôr či neskôr, ako to príde ešte v mojom živote, okruhové špeciály. Že keď už teda, tak v kontrolovaných podmienkách a na okruhu, pretože v podstate, keď k tomu možno trochu odbočíme, tak to najrizikovejšie, čo na tej motorke v skutočnosti sú tí ostatní. Lebo môžem zodpovedne povedať, a áno, veľa ľudí sa bude na to hnevať, možno keď to poviem, že tí motorkári chodia rýchlo. Iste,
veľakrát je na ich strane akoby to nedodržanie tej rýchlosti. Ale my ako vodiči sme veľmi neohľaduplní. Naozaj. A môžem zodpovedne povedať, že 70% dopravných nehôd je v zmysle tom, že my proste sme toho motorkára obmedzili alebo sme ho ohrozili. Alebo sme si ho nevšimli. Sme si ho nevšimli, ale svojou ako keby chybou. A v tom prípade vlastne platí, že keď si vodič motorového vozidla a staneš sa účastníkom dopravnej nehody, tak to vozidlo ti prirodzene ako keby urobí nejakú ochranu. Hej. Ja vždy hovorím, že v čase dopravnej nehody to najbezpečnejšie miesto, kde chceš byť, a to súvisí s používaním tých bezpečnostných pásov, je interiér vozidla. Lenže tak, ako sme sa rozprávali pred podcastom, motorkár nič také nemá. Hej. Tvoja ochrana na motorke je kvalitná príľba a kvalitná kombinéza, ak ich máš. Hej. A plus k tej kombinéze, tak ako som povedal, platí, že kvalitná kombinéza, ale musí mať aj správnu veľkosť. Pretože opakovane som videl dopravné nehody, kde ten motorkár mal povedzme naozaj kvalitnú ochrannú kombinézu, lenže nemal dobrú veľkosť a ten chránič sa posunul, ktorý bol integrovaný. Hej, takže to je také moje nejaké zhrnutie tých. Dobre. Ja ako motorkárka, ťažko sa mi to počúva, ale súhlasím s každým slovom. Ale ja ako hovorím, ja mám pochopenie pre tú vášeň, rozumiem tomu a podporujem, ako v podstate ľudí, keď si plnia týmto spôsobom svoje sny. Len vždy za tým dodávam takéto, že robte to vedome, rozumne a čo je veľmi dôležité, tak minimalizujte tú mieru možného rizika. A to je presne o tom, že spôsob jazdy, skills. Hej? Ak si nie som istý, máme tu profikov, ktorí robia špičkové kurzy bezpečnej jazdy na motorke. Choďte tam, naučte sa klopiť tú motorku, naučte sa, čo robiť, naučte sa, čo je krízové brzdenie, lebo to zvyšuje pravdepodobnosť, že keď sa už dostanem do problému, že ho ako keby vyrieším, ak nie úplne bez následkov, tak s minimálnymi následkami. A potom samozrejme ten equipment, hej? Príľba, kombinéza, tak ako sme sa bavili. Airbagová vesta. Napríklad, hej? Lebo pre mňa osobne, ako teraz samozrejme ja mám tú profesionálnu deformáciu, ako profesionálny záchranár nie je nič horšie, ako keď v hustej mestskej premávke vidím typka, ktorý má za sebou babenku, obaja sú v kraťasoch, borec má hádam ešte žabky a majú na hlave príľbu. Proste tam vôbec nejde, a sú na nejakom superšporte, a tam vôbec nejde o to, že veďom v tom meste nemôže ísť viac ako 100. Tam ide o to, že pri blbom odbáčaní v kolóne mu niekto vystrčí ten čumak toho auta. A to úplne stačí k tomu, aby sa obaja zabili. Hej, úplne. Hej. Takže a odľadnúť od toho, už som videl aj zranenia, ktoré ako nie sú priamo ohrozujúce život, ale vždy sa tak zamýšľam nad tým, že ja rozumiem, že je človeku teplo. Ja keď lietam v akrobatickom lietadle, takisto mám na sebe kombinézu, vonka je 30 stupňový vzduch a ja sa tam v tom varím ako kúra vo vlastnej šťave. Ale je to presne o tom, že tá kombinéza je nehorláva. V prípade, že by došlo k nejakému problému, náhodou tam vznikne požiar, čokoľvek sa pokazí, tak maximalizujem tú možnú mieru bezpečia v tej zlej situácii. A to je to isté, keď hovorím tie krásne baby proste na tých superšportoch. Ja už som videl tú takzvanú cestnú líšaj. Áno, bože. Ja už som videl, ako dokáže vlastne taký aj v podstate nevinný pád zmrzačiť to telo v zmysle tých potom jaziev, ktoré vznikajú. Hej, a pekná baba, alebo aj chalan, ale tie baby sú na to veľa citlivejšie, proste po jednom takomto páde, niekde na tú cestu, má de facto vizuálne zničený život, pretože ona má opálenú polku tela. No a teraz čo? Hej, keby mala kombinézu, nemá nič. Takže toto sú možno tie veci, na ktoré ja ako keby apelujem, že nezakazujem, rozumiem tej vášni, mám pre ňu plné pochopenie, ale skúsme minimalizovať akoby tie následky, keď už dojde k problému, veď keď by nedošlo. No, áno, áno. Ja len doplním, že keby sa niekto chcel zlepšiť, tak môže u nás v motoškole tiež. Presne ako to je fajn, že robíte takéto. A tiež apelujeme presne na to oblečenie a na tú prípravu. Ja napríklad na margo toho poviem, že takisto aj teraz ma čaká a absolvoval som už v podstate takisto kurz na nie priamo ako školu šmiku. Tu mám za sebou ešte ako vodič záchrannej služby, ale v podstate driftovaciu školu. Hej? Pretože mám auto, ktoré v podstate je schopné driftovať a je veľmi dobré, ako keby, a je to presne o tom, že keď sa niečomu chcem venovať, alebo napríklad mám silné auto, tak
ísť niekde, kde ma naučia, kde je povedzme limit toho auta, čo s tým autom dokážem, lebo potom v tej krízovej situácii ja napríklad ten šmík dokážem zvládnuť oveľa iným spôsobom, ako keby som to nikdy predtým neurobil a sadol som si do toho auta. Hej. Pre mňa rovnaký princíp platil, aj keď som začal lietať ako akrobatický pilot. Tak som v podstate, ja som sa k parašutizmu dostal tak, že akrobatickí piloti majú na chrbte padák, lenže ti niekto poviem, tak vyskočíš a toto potiahneš, hej, ale no, ja som veľmi analytický typ, takže som vlastne sa v tom začal vrtať a cez to všetko som sa dostal k tomu, že dnes som športový parašutista s licenciou, lebo som chcel tým veciam rozumieť, ako to funguje. OK, a mal si už dopravnú nehodu? Myslíš takú, že ja som bol účastníkom dopravnej nehody? Áno, ty si nabúral. Mal som dopravnú nehodu, mal som niekoľko takých drobných dopravných nehôd, nejaký späťak alebo niečo. Jednu som mal paradoxne úplne keď som mal čerstvý vodičak, a to bola taká už dnes celkom vtipná historka, lebo otec vtedajšej priateľky mi požičal auto. Ale to bolo veľmi staré auto, to bol taký favorit a proste som veľmi chcel a celé to bolo také nešťastné a pamätám si, že sme šli s kamarátom do Blatnice liesť na skalu, ale to auto bolo fakt, že v zlom technickom stave. A ja samozrejme absolútne neskúsený vodič a nám sa tam trošku seklo riadenie po zákrute v malej rýchlosti, ale akože buchli sme do stromu. Samozrejme vtedy mali sme pásy, ale to bol favorit, ktorý nemal nič, hej, takže... Airbagy nevybuchli. Tam neboli airbagy. Ja viem, tam nebolo nič, že to bolo proste... Tak nám vypadlo čelné sklo, ja si pamätám, no. Ale to bolo fakt, že ja neviem, to som mal vodičák možno, neviem, keď sám, ale obrazne proste, že 5 dní. Hej, že to fakt, že to som bol ešte na priemyslovke a vieš, to bola presne takáto doba, že kokso, že mám vodičák a teraz príjem do tej školy na tom aute a koniec proste. Koniec, akože svet sa zrútil, ja som prišiel na aute, vieš. Takže na to spomínam. A potom som mal ešte jednu dopravnú nehodu, kde teda našťastie sa nič nestalo. My sme sa čelne zrazili a ona bola technicky tá dopravná nehoda vlastne moja vina, pretože som dostal ale v malej rýchlosti v zákrute šmík a bolo nasnežené. Vtedy som jazdil ako práve prehľadajúci lekár. Jazdil som po vlastne zomrelých, kde sa robia teda prehliadky. A šiel som na jednu prehliadku mŕtvého tela a nebudem hovoriť, ale v jednej obci je tam taká až 90 stupňová zatačka a bolo nasnežené, bolo mokro. Proste tie podmienky fakt neboli dobré a napriek tomu, že som mal štvorkolku, normálne proste vyhodilo ma, vynieslo ma von, vrátilo ma naspäť a bohužiaľ oproti šlo auto. Takže sme sa v podstate čelne zrazili. Nikomu sa nič nestalo, že naozaj bolo to proste, že také ako dobre v zlom, že vlastne bolo všetko akoby v poriadku, auta samozrejme boli poškodené, ale bol to tiež taký jeden moment, ktorý ma veľmi vyškolil v tom, že ty si môžeš byť akokoľvek, a nielen, že istá, ale že aj dávať pozor a tak ďalej. Niekedy sa zídu proste tie podmienky tak, že jednoducho... A potom, keď prišli aj policajti, však oni ma dokonca poznali, tí, čo prišli tá hľadka, a hovoria, že tu proste každý týždeň. Každý týždeň tu majú tieto nehody, lebo potom sme to aj pozerali, tá zákruta tam je urobená do zlého klopenia. Hej, ona není proste dobre urobená, čiže naozaj ako bolo tam a zišli sa tam tie faktory, no a ja si ako naozaj pamätám proste, že to auto bolo absolútne v tej chvíli neovládateľné. Že ja som akože sa snažil, teraz som videl, išiel som na brzdu, išiel som takým akože tým systémom, že uvoľniť, pustiť, vieš, čo človek vie, napriek tomu som to nestihol ubrzdiť. A pamätáš si, aké si mal pneumatiky? Neboli nejaké príliš staré? To je dosť veľký faktor. Vieš čo, nie. Boli tam zimné pneumatiky, určite neboli staré akože v zmysle, že by boli staré, lebo na tieto veci dávam dosť pozor, ale presne už akože neviem, aký to bol druh alebo niečo, ale teraz je pravda, že vždy, keď aj kupujem nové pneumatiky, tak to je niečo, na čom nešetrím. To je presne ten faktor, hej, že pneumatiky a brzdy, a čo je dobre aj povedať, si myslím, tak motor ťa vezie, ale brzdy ťa chránia. Napríklad, hej, že to veľa ľudí naozaj akože mať v poriadku tieto veci, lebo vlastne aj brzdy sú prvkom bezpečnosti.
pre vlastne tú cestnú premávku aj pre teba. Hej. Áno. Pretože čokoľvek sa stane, To aktívny prvok bezpečnosti. tak tá brzda je vlastne prvok, ktorý ako keby to vozidlo dokáže držať pod kontrolou. Že motor je super, ale ja vždy hovorím, že aký je rozdiel medzi dobrým a zlým vodičom. Obaja vedia auto veľmi rýchlo rozbehnúť, ale ten dobrý vodič vie správne a včas brzdiť. Takže... To by si sa čudoval, koľko u nás na škole šmiku, veď keď si to zažil, možno si pamätáš, ľudí, normálne skúsení vodiči prídu a nevedia krízovo zabrzdiť. Nevedia stlačiť ten pedál plnou silou. Vôbec by som sa nečudoval. Ty to vidíš. Práve, že ja vidím aj tie následky, vôbec by som sa nečudoval. Ja dokonca poslednú dobu zisťujem, čo bolo pre mňa prekvapením, že mnoho ľudí má zo šoferovania stres. Že je veľmi veľa ľudí, ako nebude to, že nadpolovičná väčšina, ale povedzme možno 20-30%, čo je dosť, ktorí normálne majú stres z toho, že idú autom do práce. A to naozaj, ako ja som si to nikdy neuvedomoval, lebo pre mňa šoferovanie, nebudem hovoriť koľko, myslím si, že cez 1 milión už mám, ako naozaj človek to, vieš, nepočíta niečo, na tej prevozovke sme si písali, keď sme to počítali, ale to sú stovky tisíc kilometrov, ktoré človek má odjazdené, naozaj, že nepočítaš to, ale proste stále, každý deň jazdíš. A pre mňa je to niečo tak samozrejme ako šoférovanie, ako keď sa idem najesť, alebo keď proste, hej, spíš, oddychuješ, chodíš na záchod, ale pre niekoho to je normálne, že stres. Že sú ľudia, ktorí musia zobrať auto, ísť do práce, z práce, idú tou jednou svojou cestou a oni z toho normálne majú stres. A to som si ja uvedomil relatívne nedávno, práve v práci. Vidíš to. Sme mali takú dopravnú nehodu, jednu pacientku a ona vyslovene hovorí, že ona proste, že on sa bojí šoferovať. To aj my stretávame. Niekedy fakt prídu ľudia na tréning a rovno nám povedia, že fakt majú z toho stres. Prišli tu, pretože im to kúpil manžel, otec, alebo môže to byť aj teda opačne, nielen dámy. Takže my sa snažíme stále ten tréning potom nastaviť tak, aby sme ich nevystrašili hneď od začiatku, pekne pomalšie na jazdové rýchlosti, jednoduchšie cviky a takže pomáhame tým ľuďom. Tak by to malo byť, veď ste škola. Spoznať tú fyziku, spoznať to auto, spoznať, že ako reagujeme, lebo ty asi veľmi dobre vieš, že keď sa stane krízová situácia, tak vlastne to racionálne rozmýšľanie zamrzne na chvíľku. Nie, to je reflex. To musí byť reflex, a ten treba sa niekde naučiť, lebo ľudia skáču na brzdu pri šmiku a to je problém. Častokrát. Áno, vytočia volant a skočia na brzdu. Hej, ako keby sa chceli točiť. Áno. No dobre, poďme teda, veľmi zaujímavá otázka, hoci ono už miliónkrát, určite sa ťa to pýtajú v každom podcaste, nepochybujem, ale poďme aj my sa povenovať tomu bezpečnostnému pásu a ako vie pomôcť alebo vlastne skomplikovať následky dopravnej nehody. Lebo ešte aj v tomto roku k nám chodia ľudia na tréningy, ktorí nám vysvetľujú, že prečo majú záslepku, lebo kamarátov, bratov, bratranec, neviem kto, jemu vlastne pás zhoršil následky. Áno, tento storytelling to je akože fakt už je to strašné. Takže povedz nám raz a navždy, ako teda ten pás vie skomplikovať, pomôcť, aké vidíš následky? Dobre, long story short, používanie bezpečnostných pásov vo vozidle je nutné, je povinné a vlastne je to zbodko a není viac čo k tomu ako keby dodať. No vidíš. Toto je veľmi jednoduchá odpoveď pre všetkých mudrlantov, ktorí hovoria, že si pásy nezapnú a nechcú si ich zapnúť. A teraz akože dve možno také poznámky k tomuto. Prvá vec je tento storytelling. Ja to počúvam veľmi často. Kamarátov koňa brat poznal policajta, ktorý mal kolegu, ktorý bol pri dopravnej nehode. Hej, bullshit. Proste zabudnite na to. Áno, sú dopravné nehody, kde je jedno, či máš zapnutý bezpečnostný pás. Ak v 300 km repálíš nápališ pod náves kamióna, je úplne jedno, či si ten pás mala alebo nemala. OK, proste táto dekapituje, je to vybavené. Ale to predsa nie je žiadny faktický argument. To je len konštatovanie toho, že naozaj sú určité sily, pri ktorých, keď ich ako keby prekročíš, tak už nie je možné to prežiť, pretože to mechanické pôsobenie tých síl je na ľudský organizmus, je na telo devastačné. Proste ničí, likviduje, trhá, pučí. A naša fyzická schránka na jednej stránke vie byť veľmi silná, ale na druhej strane je veľmi krehká. A sú okolnosti, kedy naozaj aj pád zo stoličky môže spôsobiť okamžitú smrť. Fakt? Áno. Už som bol aj teda nepriamym svedkom takýchto následkov, keď opitý človek spadol zo stoličky a spadol tak nešťastne, že naozaj ho to stálo život. Takže a naopak sú ľudia, ktorí prežijú 200-metrový pád niekde v horách, otrepú sa,
idú ďalej. Hej? Akože sú to že extrémy, ale chcem tým akoby ukázať, že proste naozaj to ľudské telo dokáže zvládnuť veľmi veľa. Ale potom za týmito extrémnymi hranicami už sú proste tie oblasti, kde jednoducho to nejde. Hej. A to je presne o tom. Ale to nie je argument, aby sme nepoužívali bezpečnostný pás. Treba si uvedomiť, že na bezpečnostný pás, na jeho používanie, na jeho vývoj, vlastne ako to všetko vzniklo. A všetky bezpečnostné prvky vo vozidle vznikli v motošporte. A treba si povedať, že ten motošport od začiatku, každý, kto trošku sleduje motošport a rozumie tomu, tak vie, aké extrémne náročné podmienky testovania týchto vecí v tom motošporte sú, čomu všetkému podliehajú. Hej? Keď oni robia bezpečnostné zariadenia pre jazdcov, či už je to, budem to hovoriť tak jednoducho, aby sme si rozumeli, či už je to špeciálny systém na ochranu hlavy a krku, hej? Bezpečnostné pásy, 4-bodové, 5-bodové, 6-bodové pásy, to všetko vzniklo v motošporte a z nich bol vlastne ako keby vyťahnutý ten dizajn a princíp fungovania štandardného bezpečnostného pásu. Čiže to sú všetko veci, ktoré sú certifikované, na ktoré máme množstvo serióznych vedeckých dát, štúdií, ktoré sú spracované a z nich vzniká nejaké doporučenie pre tých výrobcov aut, akým spôsobom oni majú a vlastne aj záväzok vytvárať tieto bezpečnostné systémy vo vozidle. Čiže to nie je mudrovanie nejakého myša alebo proste názor nejakých záchranárov a podobne. To je normálne, že celosvetový konsenzus a treba povedať úprimne, že ako v Amerike, tak aj v tom Rusku tie bezpečnostné pásy v aute majú. Takže ako ja naozaj si nemyslím, že to proste by ako keby niekto mal zhadzovať, že bezpečnostný pás je zbytočnosť. Hej? To je ako keby prvá vec. Druhá vec. Veľa ľudí mi často hovorí, že je to jeho vec, či si ten pás v aute zapne alebo nezapne. Dalo by sa s tým súhlasiť do istej miery len v prípade, že je vo vozidle sám. V momente, keď je vo vozidle osôb viac a ja si bezpečnostný pás nezapnem, tak v čase dopravnej nehody sa moje telo mení na zbraň. Naozaj, to je nejaká masa hmoty, hej, ktorá proste je tými deceleračnými silami posunutá do nejakej strany podľa toho, ako pôsobí ten vektor tých síl pri tom náraze. A treba si uvedomiť, že ak ja mám 90 kg, tak pri náraze tam pôsobí preťaženie, teraz to veľmi zjednoduším, tie síly sú vyššie, ale povedzme, že tam pôsobí preťaženie 10G. To znamená, že moje telo v dobe nárazu váži 10 krát viac, čiže 90 krát 10 je 900. To znamená, že v dobe nárazu moje telo ide do protipohybu voči tej sile, ktorá zastavuje vozidlo intenzitou 900 kg. A teraz si predstav, že sedím napríklad na zadnom sedadle, nemám zapnutý bezpečnostný pás a predo mnou sedí vodič, vedľa sedí spolujazdec, obaja majú zapnutý bezpečnostný pás. A do nich zozadu narazí 900-kilová masa, tak ty môžeš mať zapnutý bezpečnostný pás, ale ten človek ťa zabije. Áno. Normálne ťa zabije, on s tebou poláme sedadlo, poláme teba a obidvaja skončíte. On nie, lebo ten pás to vydrží, oni sú dizajnované na násobky 10G, čiže on sa neutrhne z toho stĺpika, ale jednoducho tam dochádza k takým poraneniam, že v podstate ty zabiješ aj toho človeka, ktorý dodržal všetky bezpečnostné pravidlá. Čiže absolútne nemôžem súhlasiť s tým, že zapnutie si bezpečnostného pasu je čisto moja vec a nikoho tým neohrozujem. Ak je vo vozidle sám, treba povedať, že áno, v tom prípade je to jeho vec v tom, že vlastne ohrozuje sám seba. Len teraz je otázka, že spoločnosť, ktorá chápe ako keby správne nastavenie tých hodnôt, že zdravie a život sú na prvom mieste, tak ak ten človek ako keby je dostatočne v tomto smere vyzretý, tak je tá otázka, že prečo si ten pás nechce zapnúť. A mne z toho vždy vyplývajú len nejaké konflikty vlastného ega, pretože ja som nedostal ešte relevantný argument. A tam najčastejšie sa používa práve takáto chyba myslenia, že on vtedy nemal bezpečnostný pás, tak sa mu nič nestalo. A keby ho mal, tak má zlomenú kľúčnú koza, neviem čo, a on sa chytil volantu a podobne. Hej. Lenže treba si uvedomiť, že aj toto je len o tom, že vlastne na to, aby som ja povedal, aký vplyv v tej danej chvíli ten pás mal alebo nemal, tak by som musel mať dve rovnaké nehody, ktoré by sa udiali úplne totožne, čo je samozrejme nezmysel, pričom v jednej by bol a v druhej by nebol zapnutý bezpečnostný pás. Takže naozaj to sú vlastne ako z pohľadu toho vedeckého alebo odborného sveta, to nie sú argumenty, to sú názory. A my môžeme mať vlastný názor, ale nemôžeme mať vlastné fakty.
a tie fakty sú jednoznačne dané na stole tými vedeckými dátami, ktoré my máme z tých rôznych crash testov, z tých vývojových štádií a podobne, ktoré hovoria jednoznačne, že bezpečnostné pásy zachránili najväčší počet životov ako keby celosvetovo, hej. No, ja vždy dodávam, že s výnimkou kondomov, hej. To ešte zachraňujú tiež. Takže ako keby tam nie je, vieš, že vlastne ja to vždy tak počúvam, ako dosť často sa s tým stretávam. Hej. Vždy si tak hovorím, že no, ok, ale ako... Keď má vlastne občiansky preukaz, čo by mal mať, keď má vodičský preukaz, tak samozrejme ako robíš rozhodnutia, ale za tými rozhodnutiami je potom aj to nesenie tej zodpovednosti. A ja vždy tým ľuďom ukazujem, že keď máme... Bolo to pred nejakým časom, mali sme takého pána, ktorý nemal zapnutý bezpečnostný pás a tá zrážka našťastie nebola vo veľkej rýchlosti. Mal nejaké poranenia, ale nebolo to až také hrozné. A ja som mu ukázal čelné sklo, kde teda bol taký ten typický pavúk, lebo to sú bezpečnostné sklá, ktoré sa nám nerozletia, však vieme. Tak som mu to odfotil a som mu to išiel do toho auta ukázať, keď už ležal u nás v tej záchranke a hovorím, že vidíte toto? Že áno, že to ste rozbili vy vlastnou hlavou. A on tak úplne stúhol, akože pozeral na mňa, že to vážne. Hovorím, áno, toto, čo vidíte, túto dieru a tu na ten pavúk, tak toto ste spravili vy vašou hlavou. A to, čo máte teraz na tej hlave, a on úplne ostal taký zamrazený. Hovorím, nebol našťastie ten stav taký vážny. A on sa na mňa pozera, že pán doktor, ja už si nikdy, akože vždy si zapnem, že ja už nikdy nepoviem bez pasu. A mal tú záslepku, ja som to potom aj fotil na Instagram. A to je presne ono. A hovorím mu, viete, problém je ten, že keby to bolo vo väčšej rýchlosti, tak tu pravdepodobne nie ste, pretože by ste z toho auta býval vyletel. A tie poranenia sú hrozné. A ešte k tomu poviem jednu vec, že je potom taký argument, že ale niekedy je lepšie počas tej nehody z auta vyletieť, že to má ochrániť. Toto keď mi niekto povie, tak ja si vždy spomeniem na jeden zásah, ktorý trošku priblížim, ale znova zopakujem to, čo som už raz povedal, že v čase dopravnej nehody je najbezpečnejším miestom, kde chceme byť, interiér vozidla. A ten bezpečnostný pás slúži na to, aby sme v tom vozidle zostali. Aby nás tam udržal. To je ako keby jedna jeho úloha. Druhá jeho úloha je, že on v spolupráci s tými ostatnými prvkami aktívnej a pasívnej bezpečnosti zabezpečuje správnu polohu tela v momente nárazu, keď teda sa aktivujú airbagy, vzduchové vánkuše. To je tiež veľmi dôležité a s tým potom súvisí aj správne nastavenie sedačky, aby to všetko hralo a fungovalo. Lebo ten bezpečnostný pás je vlastne ako keby jedno ohnívko celej tej reťaze. Hej? No a už staré matere vždy nám hovorievali, že proste tá reťaz je tak silná ako to najslabšie ohnívko. A my sme to najslabšie ohnívko, lebo neurobíme ten klik a nezapneme si bezpečnostný pás. No a teraz späť k tomu, a to dopravná nehoda mladý chalan, ktorý vyletel z auta, pretože vyletel z cesty, auto viackrát vo vzduchu rotovalo a pri nejakom treťom kotrmelci ho to vymrštilo z auta von. A ja si pamätám ten absolútne zúfalý stav, keď sme tam prišli, bol dozvracaný, mal to povdychované, tie zvratky, chrčal tam. A to sú pohľady, ktoré by som tým udrelantom, akože poviem sprostý, ale doprial. Lebo akože, teraz budem taký expresívny, posrali by sa z toho, keby to videli, tie následky. Ono sa to dobre mudruje, keď akože som v pohode, som safe, som v kľude, ale jedného takéhoto človeka, keby videli, tak si myslím, že by s tým pásom aj spávali. No, úplne, že amen. Amen. Si sa trošku rozprával z mojich 15 otázok, neviem, či stihnem všetky. Ale toto môžeme samozrejme len potvrdiť. Ešte doplníme, že žiadne také, že dieťa v náručí a cez dieťa si zapneme pás. Absolútne no go. Že... To je ďalšia téma, o ktorej sa môžeme rozprávať hodiny. Ja som robil aj s jednou predajňou, ktorá naozaj sa špecializuje, doporučujem, na Instagrame u mňa nájdete, ktorá sa špecializuje vlastne práve na predaj, poradenstvo, servis fixačných prostriedkov pre deti od v podstate 0 až po väčšie deti. Absolútne. Ja nemám väčšiu hrôzu, ako keď príjem na dopravnú nehodu a vidím vzadu autosedačku. Pretože prvé, čo je, pátram, kde je dieťa. Hej, a vďaka za to, keď mi povedia, že dieťa vo vozidle nebolo. Ale nie vždy je tomu tak. Naozaj, toto nie sú veci, na ktorých sa dá šetriť, má šetriť. Toto nie sú veci, ktoré ako keby sa vám v dobrom vyplatia, keď sa stane problém. Nie. Vždy z toho bude kardinálny prúser a budete si to vyčítať do konca života.